Skupina Elán vydala po 40 rokoch špeciálnu reedíciu svojho albumového debutu 8 svetadiel. Nielen o tom, ako vznikal tento dôležitý album, sme sa mali možnosť porozprávať s jedným zo zakladateľov skupiny Elán, s Vašom Patejdlom. Najskôr vám veľmi pekne ďakujeme, že ste si na nás našli čas a teda prezrate našim divákom viac o tomto novom albume. Stalo sa taká vec, že hoci Elán teraz už tretí rok neúčinkuje, viacej menej sme ukončili činnosť, tak veci sa dejú aj naďalej, sú rôzne výročia, ktorým sa nedá vyhnúť a jedno z takých výročí je krásne. Vlastne sme si uvedomili, že pred 40 rokmi nám vyšiel náš prvý a veľmi dôležitý album 8 svetadiel a tak sme si ho chceli pripomenúť a aj tú dobu, keď to vznikalo, lebo vlastne to bol taký začiatok toho všetkého, čo sa vlastne potom udialo a trvá vlastne až dodnes. Tá reedícia, keď to tak môžem nazvať, je takou poctou vlastne tomu nášmu prvému dielku, alebo to, čo sa podarilo, ja tomu hovorím, to je prvá tehlička do toho, proste, čo sme ďalej potom na to mohli stavať. Ste povedali krásne, ale tak, ako vy ste sám povedali, bolo to pred 40 rokmi. Predsa to nahrávanie bolo iné. Ako si vy spomínate na to obdobie? No, to už je dávno a človek si na to spomínal. Ja si teda zvyknem spomínať len na tie dobré veci, našťastie tie zlé sa rýchlo zabúdajú. Bolo to obdobie samozrejme úplne iné, ktoré si dnešní mladí muzikanti nevedia predstaviť. My sme vtedy nemali počítače, vtedy sa všetko nahrávalo ešte do klasického analogového dvojcolového pásu. Štúdio sme nemali digitálne, ale bolo urobené v jednom starom zámku v Pezinku, dneska je krásne renovovaný, ale boli tam ťažké podmienky, v zime tam mrzlo, všade tam bolo cítiť víno, lebo to patrilo vinárskym závodom pezinským, takže bolo to také zvláštne obdobie, ale my sme vtedy boli mladí, mali sme veľa elánu a mali sme pred sebou veľké plány, takže na to sa dobre spomína, že sa tie plány vlastne podarilo uskutočniť a vlastne hovorím, to je vďaka aj tomuto albumu sa nám potom podarilo celú tú našu kariéru vybudovať. Všetci vieme, že možnosti nahrávania boli úplne iné pred 40 rokmi ako teraz. Ale nedá sa mi neopýtať, menili by ste niečo z toho obdobia za možnosti, ktoré sú teraz? To je dobrá otázka, ale ťažko na ňu odpovedať. Ja by som menil. No, my sme vždy sa snažili urobiť to najlepšie, ako sme vedeli v možnostiach, ktoré sme mali. Samozrejme, dnešná technika dovoluje mnohé veci urobiť inak, ale ja som si nie istý, že by vznikla tá platňa dnes taká istá ako vtedy. Bolo to určené práve tou technikou toho nahrávania. Neexistovali vtedy nejaké doľaďovače na spev, človek to musel naspievať častokrát s minimálnymi strihmi skoro naraz, aby to bolo dobré. Nebolo možné potom ten hlas nejak upravovať. Takisto všetky nástroje boli viac menej naživo, nič sa nedalo kopírovať alebo upravovať. Takže malo to svoje čaro a my sme museli byť vtedy veľmi dobre pripravení na to nahrávanie. My sme sa k tomu nahrávaniu dostali po rôznych schvaľovacích. To bolo na to, to by som menil, lebo vtedy sme žili za totálneho proste socializmu, komunizmu, alebo teda situácie, keď všetko sa schvaľovalo, aj to naše nahrávanie toho albumu prebiehalo tak, že, alebo teda vôbec, keď sme sa do štúdia dostali, to musel najprv niekto schváliť, ktorý si nechal všetky texty, museli sa prečítať, schváliť texty, hudba sa musela najprv dodať v klavírnom výťahu, nepredstaviteľné veci pre dnešnú mládež, takže
Toto by som rád zmenil, ale zase ten duch doby, to prvé objavovanie, to, že my sme vlastne robili to, čo robili naše vzory, anglické kapely, americké kapely, tak to bolo to krásne a hovorím, boli sme mladí a tešili sme sa z toho, že to môžeme robiť a že sa nám to darí. A to, že sa to podarilo nielen pre 40 rokmi a aj na tomto albume si môžete pozrieť a vypočuť si ukážky.